Ahojte, teraz si ukážeme, ako vkladať média súbory na vaše stránky, konkrétne video. Máme 4 možnosti, ako v programe Blue Voda vložiť video súbor na vaše stránky, a to cez Windows Media Player, cez QuickTime Player, cez Real Player, alebo priamo z YouTube. Cez Media Player, QuickTime Player a Real Player musíte načítať video z vášho disku, čiže zvolíte si napríklad audio files, MIDI, movie, video, Windows Media Files a kliknete na video. Môžete dať autostart, môžete ho schovať, môžete dať dokola točiť a tak ďalej. Ako pridávate vlastne videa YouTube je nasledovné: dvojklikom a sem zadáte jednoducho adresu toho videa. Čiže príklad, napríklad toto video. Klikneme, kopírujeme odkaz sem. Môžete si zvoliť rozlíšenie tohto videa, ako sa bude zobrazovať užívateľom. Odporúčam user defined kvôli tomu, že vy si sami určite, ako sa im bude zobrazovať naťahovaním rohov. A toto zaškrtnutie znamená show related videos. Ak to prehrávanie skončí, tak vám teda ponúkne, nemusí ponúknuť príbuzné videá. Dáme OK. A teraz vás upozorním pred jednou vecou. Ako som už spomínal v mojich radách, ako robiť web stránky, používajte štvrtú možnosť, čo je priamo odkazy na YouTube. Čím viac odkazov, tým lepšie, pretože indexujete, respektíve linkujete sa priamo na Google nástroj. Keďže Google kúpil YouTube, tak viete prečo. A druhá vec, prečo neodporúčam Real Player, Windows Media Player a QuickTime priamo na vašich stránkach, je nasledovný. Ak si pozriete náhľad stránky, tak presne toto sa zobrazí vašim užívateľom. Čiže potrebujete stiahnuť doplnky, respektíve nainštalovať doplnky týchto prehliadačov, kdežto na YouTube máte videá, ako vidíte, priamo. Kliknete a už prehráva. Keď skončí video, tak vám ukáže tie related videos. Takže to by bolo pridávanie médií a videa všetko. Teším sa na vás na budúce. Majte sa.